Brusel si neláme zuby len na Európskej centrálnej banke, ale aj na belgickom eurofilovi. Belgický premiér a oddaný podporovateľ Európskej únie Bart de Wever sa razne vzoprel Bruselu a odmieta jeho plán. Európska komisia si totiž uvedomila, že nie je schopná každoročne dotovať krachujúci režim v Kieve stovkami miliárd eur a preto sa rozhodla financovať Ukrajinu prostredníctvom pôžičky krytej ruskými aktívami. No zatiaľ čo ich zmrazenie bolo legálne, zhabanie už nie je. Väčšina z nich leží v belgickej spoločnosti Euroclear. Za ich bezpečnosť a dodržanie práva ručí Belgicko. Ak by bolo porušené, muselo by Rusku uhradiť škodu. Zároveň by prišlo o výhodný biznis, keďže Euroclear, ktorá spravuje okolo 40 biliónov dolárov aktív z celého sveta, by stratila dôveru, že ich dokáže ochrániť pred európskymi úradníkmi. De Wever teda trvá na tom, že Belgicko sa na zhabaní aktív podieľať nebude. Pripomína, že o majetok prichádzajú porazení, pričom porážka Ruska nie je v súčasnosti reálna. Navyše dodáva, že rozvrat jadrovej veľmoci je nebezpečný a ani len nie je v európskom záujme. Burkovský konzervatívec a flámsky nacionalista je tak nezvyčajnou hrádzou proti ideologickému a najmä protiprávnemu ťahu Bruselu. Ak budú európski lídri tlačiť na pílu ešte viac, môže sa z eurofila, akým boli pred rokmi aj slovenský či maďarský premiér, stať ďalší oponent Bruselu zvnútra západnej Európy. Nie je pritom sám k tomu v tejto otázke vzdoruje. Pred niekoľkými dňami sa na faktickej konfiškácii ruského majetku odmietla zúčastniť aj Európska centrálna banka.